Poďme si toto líčenie spraviť spoločne. Budeme postupne používať korektor na očné okolie. Rozotrieme si aj na vrchnej, aj na spodnej časti očka. Ďalej budeme používať matné očné tiene a využívať ďalšie iné odlesky. Svetlý očný tieň som si naniesla na vrchnú časť viečka, väčšinou do vnútornej časti oka až do polovice. Ďalej som naniesla svetlý hnedý tienik, aby som otvorila očko. Pre dámy, ktoré máte tendenciu alebo máte padajúce viečko, tak ho nanesiete do tej vrchnej časti, presne keď sa pozriete do zrkadielka, tak do hornej, na očnicový oblúk a trocha vyššie. Dodáme odlesk, tento otienik použijem aj ako rozjasňovač na rozjasňujúce líčka a použijem na vrchnú časť očného pohyblivého viečka. K tomu použijem čiernu ceruzku, vodeodolnú. V prvom rade na vrchnú časť viečka nanesiem, alebo vrchnú časť presne pri riasach. Iba v tej časti. A trojlinka pôjdem aj do rias a potom použijem, vôbec nevadí, keď to budete mať krivé, pretože potom použijeme jeden štetec, ktorý vieme využiť na vytieňovanie tej linky. To znamená, že trošilinka si naberiem z ceruzky vodeodolnej a začnem to rozotierať jemnými pohybmi. Dá sa s ňou veľmi pekne pracovať, vôbec nevadí, že ona je vlastne vodeodolná. To znamená, že vieme ju na začiatku ešte krásne rozpracovať do tvaru, ktorý vlastne potrebujeme. Pekne to spojíme aj so spodnou časťou. Doťukneme do vonkajšieho kútika. Dáme o nejaký odtieň 2 tmavší tienik očný. Tak, a môžeme naniesť maskaru. Maskaru použijem lež intenzity, aby som mala objemnejšie, väčšie riasy. Aj dámy, ktoré máte tendenciu padajúceho viečka, tak táto maskara je výborná, pretože vám otvorí to očko a keď si ju nanesiete v 2-3 vrstvách, bude to nádherné. Vyčešujem obočie a použijem fixáciu Dark Brunette, moje obľúbené, presne podľa mojej farby, ktorú potrebujem. Čiže očka máme hotové a pôjdeme potom na ďalšiu časť a to je konturovanie. Konturovanie tváre je veľmi obľúbené medzi ženami, pretože nám dodá farbu, šťavu, jas, proste tým sa vieme krásne vyhrať a vieme aj vykonturovať pleť presne podľa toho, aký tvar vlastne chceme dosiahnuť. Nezabudnite, že 2 pršteky nám musia ostať určite voľné. Ja si dávam aj vlastne takú trojku, ako keby na konturovanie, to znamená, že tým, že mám vysoké čelo, tak si konturovacím púdrom stiahnem trošička. Do vrchnej časti dám rozjasňujúci púdrik, hlavne teraz v lete. Potom aplikujem krásny rúžový odtieň, ktorý dám už len na vrch, keď sa pousmejem. A líčenie máme hotové. Tak, už len pery. Krásnym sítým rúžovým odtieňom ceruzky. Ceruzka je vodeodolná.
za tým použijem lesk. Toto leto budú krásne tablietky určite v kurze, takže nielen na líčka, na očka, ale aj na pery môžete využívať tieto odtiene. Páči?